Nedávno obletela svet správa, že Bernie Madoff zomrel vo väzení. Viete, odpikával si ten neuveriteľný 150-ročný trest za jeden z najväčších finančných podvodov v histórii USA. A to nás dnes privádza k téme. Chceme sa pozrieť na to, ako vlastne takéto masívne podvody, tie Ponziho schémy fungujú. Máme k tomu celkom zaujímavé zdroje. Prepis videa z YouTube kanálu Ekonomia ľudskou rečou, ten sa venuje priamo Madoffovi. A potom nejaké texty o modernejších veciach ako platforma LVX.com. Skúsime rozobrať tú anatómiu schémy. Presne tak. Myslím, že cieľom je pochopiť ten mechanizmus. Aké sú tam tie varovné signály, viete? A ukázať si, že tie vzorce sa vlastne opakujú. Aj dnes, napríklad v kryptomenách. Fajn, tak poďme na Madoffa. Zaujímavý životný príbeh však. Potomok prisťahovalcov začínal ako inštalatér. Áno, a potom v 60. rokoch založil Madoff Securities. Mal nejaké úspory, tuším $5,000 a svokor mu požičal $50,000. A hneď sa pustil do obchodovania s tými lacnými akciami penny stocks. A čo je zaujímavé, zapojil celú rodinu. Brata, deti, manželku. Taký rodinný podnik na začiatku, ale on nebol len taký obyčajný obchodník, že? Spočiatku bol vnímaný ako inovátor. Presne. Bol market maker, teda tvorca trhu, zabezpečoval likviditu, čo je legitívna činnosť. Dokonca, a to je dôležité, vyvinul software, na ktorom potom bežal Nasdaq. Nasdaq, takže na jednej strane inovácia a na druhej. Na druhej strane sa venoval tým menej transparentným, mimoburzovým obchodom OTC. A tu sa začína ten rozpor. Ako to teda fungovalo? Market maker a broker v jednom. No, market maker zarába na rozpätí cien, poskytuje likviditu, broker sa stará o klientov. Madoff robil oboje, čo je dosť nezvyčajné a povedzme si rizikové z pohľadu konfliktu záujmov. A ten paradox stal pri zrode elektronickej burzy, ale svojim klientom nedal online prístup. Alebo známych. Taký uzavretý klub. A ľudia mu verili? Verili. Pestoval si kontakty v židovskej komunite, v charitatívnych organizáciách, ktorým spravoval peniaze, medzi celebritami. Mal povesť finančného mága. A vraj mal aj dobré vzťahy s niektorými regulátormi. Dôvera bola kľúčová. Čiže pod tým všetkým bola ukrytá tá klasická Ponziho schéma. Áno, ako z učebnice. Sľuboval stabilné výnosy, čo je vždy podozrivé na finančných trhoch, takých 10-15% ročne. A peniaze nových investorov používal na vyplácanie tých starších. A nikomu to nebolo podozrivé? Boli nejaké vyšetrovania? Boli. Už v 90. rokoch. Ale nejako to vždy uhral, nič sa nedokázalo. Kto na to teda prišiel? Ako sa to prevalilo? Bol to analytik Harry Markopolos. Ten bol tým prípadom doslova posadnutý. Jednoducho mu nesedeli tie Madoffové výnosy, matematicky to nedávalo zmysel. Počas, tuším, 14 rokov našiel asi 30 varovných signálov. Napríklad, že Madoffova firma vykázala stratu len v 7 mesiacoch za celých 14 rokov. To je proste... To je nemožné na trhoch však? Prakticky áno. A Markopolos to posielal na SEC, tú komisiu pre cenné papiere, ale roky ho ignorovali. Neuveriteľné, až 14 rokov a potom prišla kríza 2008. Presne, to bol ten spúšťač. Investori zrazu chceli vybrať veľa peňazí naraz, skoro $7 miliárd. A systém skolaboval, alebo tie peniaze tam samozrejme neboli. A vtedy sa priznal. Áno, v decembri 2008 sa priznal synom, tí tvrdili, že o tom nevedeli a udali ho. Potom sa priznal aj úradom. Dostal tých 150 rokov. A tá škoda, hovorilo sa o 67 miliardách. To bola skôr účtovná hodnota, vrátane fiktívnych ziskov. Reálna strata investorov bola asi tretina, čo je stále obrovská suma. A žiaľ, malo to aj tragické následky. Jeho syn Mark spáchal samovraždu. Hrozný príbeh. Ale otázka je, či sa týmto Madoffovým pádom takéto schémy skončili. Naše zdroje spomínajú aj modernejšie prípady, napríklad LVX.com. Čo to je zač? No, LVX sa tvári ako moderná kryptoburza. Láka na umelú inteligenciu, automatizované obchodovanie. Znie to veľmi high-tech a lákavo. Ale. Cítim tam nejaké ale. Je tam veľké ale. Národná banka Slovenska pred ním oficiálne varovala. LVX nemá žiadne povolenie na Slovensku ani nikde v EÚ. Nie je regulovaná. A to znamená nulovú ochranu pre klientov. A čo konkrétne je tam podozrivé? Tie zdroje spomínajú netransparentnosť. Aha, presne. Na internete, na Reddite, YouTube sa objavujú varovania. Hovorí sa o netransparentnom vlastníctve, nejakej pochybnej licencii v USA, ktorá môže byť len formalita, možno schránková firma. Dokonca sa spomína prepojenie na Kambodžu. Mnohí to už otvorene označujú za potenciálny podvod Ponziu schému.
Takže zase ten istý základný princíp, len v novom digitálnom kryptokabáte. Vyzerá to tak. Podozrenie je, že zisky starších investorov sa vyplácajú z vkladov nových a že nejaká reálna investičná činnosť tam buď nie je, alebo je minimálna. Veľmi to pripomína známe kryptopodvody však. BitConnect tam bola škoda 2,4 miliardy, plus token 6 miliard. BitClub Network falošná ťažba, 4count, veľcí Straightcoin Club. Všetky mali spoločné črty. Aké napríklad? No tie typické sľuby extrémne vysokých, často garantovaných výnosov bez rizika, výplaty závislé od náboru nových členov, teda MMM prvky, agresívny marketing cez sociálne siete, neregulované platformy a nakoniec vždy problémy s výbermi peňazí. Všetko toto vidíme aj pri Madoffovi, aj pri tých podozreniach okolo LVX. Takže je to vlastne jedno, či je to Wall Street alebo svet kryptomien. Tie základné mechanizmy a lákadlá podvodov sa zdajú byť rovnaké. Sľuby, ktoré znejú až príliš dobre na to, aby boli pravdivé. Presne tak. Často aj pravdivé nie sú. Technológie sa menia, ale ľudská psychológia, tá zostáva. Zneužívanie dôvery, ten pocit exkluzivity, vidina ľahkého zisku, to sú konštanty. Čiže ponaučenie je byť ostražitý. Určite. Ostražitosť, kritické myslenie a hlavne si vždy overovať reguláciu. Je tá firma, tá platforma naozaj pod dohľadom nejakého dôveryhodného úradu? To je základná otázka. A možno taká myšlienka na záver. Keď si vezmeme, ako dlho dokázal Madoff udržať tú svoju fasádu napriek kontrolám, napriek varovaniam, ako tie od Marco Polosa, aké nenápadné varovné signály by sme dnes mohli prehliadať? Aj v systémoch, ktoré sa tvária úplne legitímne a regulované. To je naozaj na zamyslenie. Či sme sa poučili dostatočne?